Tretia priama voľba prezidenta sa blíži. Už o necelý týždeň budeme poznať mená víťazov a tých, ktorí budú postupovať do finále. No a kampaň sa s blížiacimi sa voľbami samozrejme vyostruje. Aké karty ešte kandidáti vytiahnu a čím chcú zvrátiť prieskumy verejnej mienky? Aj o tom bude druhá prezidentská debata v relácii Teatri v politike. Pekný večer. No a druhá prezidentská debata v hoteli Prezident, samozrejme o prezidentských voľbách a s kým iným ako s prezidentskými kandidátmi. Dovolte mi predstaviť Ivetu Radičovú s podporou SDK, UDS, SMK, KDH. Pekný večer. Príjemný dobrý večer želám. A príjemný dobrý večer aj kandidátke s podporou Slobodného fóra Zuzane Martinákovej. Pekný večer. No a pekný večer aj úradujúcemu prezidentovi Ivanovi Gašparovičovi s podporou strany Smer, Sociálna demokracia a SNS. Pekný večer. Prajeme ja všetkým. A do štvorice, dalo by sa povedať, kandidát s podporou konzervatívnych demokratov Slovenska, pán František Mikloško. Dobrý večer. Dámy a páni, na úvod len upozornenie, my sme to už spomínali s kolegyňou Ľubovou Ravovou aj v prvej prezidentskej debate, že spravodajská televízia Teatri sa rozhodla, že nebude používať časomieru, ale samozrejme budeme dodržiavať čas tak, aby ste mali rovnomerný priestor. Takže poďme na tú diskusiu. Začneme kampaňou. Dámy a páni, zdá sa, že kampaň napokon nebude až taká nudná, ako sa pôvodne zdalo. Niektorí z vás zažili útoky, ktoré sa týkajú vašich webových portálov, ale realitou sú aj útoky osobné. Pán prezident, začnem vami. Je v poriadku, že do prezidentskej kampane vstupujú aj osobné útoky? Ja si myslím, že táto kampaň teraz sa rozbieha trošku inak, ako sme si predstavovali, ako bola aj v minulých rokoch. Som presvedčený, že niekedy prekračuje také spoločensko-etické aj morálne hodnoty. Ale myslím si, že občan vie, koho bude voliť, koho nebude voliť. A myslím si, že občan vie aj kto, na ktorého kandidáta môže akým spôsobom útočiť. Ja som proti akýmkoľvek nejakým invektívam a napádaniu osobností, prípadne rodín, kandidátov. Nepatrí to do morálnej spoločnosti. To si musí zodpovedať každý ten, kto takéto niečo vymyslí, kto takéto niečo podporuje. Takže z môjho pohľadu nikdy sa k takejto ceste ja nepustím. Ako však vnímate možno aj vyjadrenia predsedu vlády tento týždeň, ktorý teda pomenoval jasne isté kritiky voči jednej z kandidátok? Je to vec každého politika, aby reagoval na druhú stranu, ktorá takisto má určité predstavy o tom, ako znemožniť kandidátovi tomu druhému protiažku pozíciu a ako mu tú cestu sťažiť aj slovnými, verbálnymi alebo možno aj inými útokmi. Takže tie reakcie a kontrareakcie tie budú. Najhoršie je to, keď sa začnú vyvolávať. Ďakujem pekne. Pani Radičová, tou kandidátkou, na ktorú útočil premiér, o ktorej kolegyňa Ľuba hovorila, ste boli práve vy a on spomínal jednu z karikatúr, ktorá sa objavila na internete a vyzval vás, pretože tá karikatúra pochádza od jedného človeka, ktorý je vašim podporovateľom. Vy súhlasíte s touto kritikou, ktorú prezentoval premiér na margo tých karikatúr, ktoré sa objavili na internete? By som predovšetkým chcela potvrdiť a zdôrazniť, že pre mňa politická kultúra, kultúrnosť znamená vyhybať sa akýmkoľvek osobným útokom, považujem to za nedôstojné a nepatrí to na nielen politickú pôdu, ale už vôbec nie do kampane na najvyšší ústavný post v tejto krajine a osobne nebudem na takéto útoky reagovať inak ako vecnou argumentačnou rovinou. Tam odznelo viacero vecí, k tým základným som hlboko presvedčená, že to, na čom všetci určite nájdeme zhodu, je, že sa chceme snažiť a prispieť k zlepšovaniu kvality života na Slovensku. A jednou súčasťou zlepšenia kvality života na Slovensku je aj istý spôsob